Je tu ďalší diel série Ukrajinský s Jetim. Som v kapitole Rodina. U vás je semja. Máte rodinu? U vás je semja. Tak, u mene je semja. Áno, ja mám rodinu. U mene je brat. Mám brata. U mene je brat. Máte rodinu? U vás je семья. U vás je syn. Máš, alebo máte syna? U vás je syn. Mám brata. U mene je brat. U vás je семья. Máte rodinu? U vás je семья. Mám brata a sestru. U mene je brat i sestra. U mene je batько. Mám otca. Tak, u mene je mama i tato. Áno, ja mám mamu a otca. Máte sestru? U vás je sestra. U mene je brat i sestra. Ja mám brata a sestru. Áno, ja mám rodinu. Tak, u mene je semja. Máte syna? U vás je syn. Máte rodinu? U vás je semja. Perfektne.